Moje Vánoce nebudou v Bratislavě. Já naštěstí mám bydliště nedaleko, takže teď odjíždím, 24. se vrátím na trénink, abych po tréninku se vrátil do Brna. Strávím Vánoce s rodinou a 25. ráno se vrátím znovu do Bratislavy, kde po tréninku, kde absolvujeme trénink a odletíme na trip do Ruska. Nějak si neželám nič, nějaký darček, ale samozřejmě teraz troška rodinka je chora, tak já si želám, aby se vyzdravili hlavně. Ako je to už také otrepané, že hlavne zdravie, ale fakt, keď sú deti nezdravé, tak je to dosť také dosť náročné, takže si želám, aby sme sa vyzdravili, no a darčeky máme pre nich, spravíme Ježiška nejakého, tak hlavne pre deti sú tie Vianoce, takže ja sa teším a mali to už dosť dobre vnímam, 4 roky bude mať, takže bude sranda. No. Na Vianoce by som si želal oddych, rodinnú pohodu a uvidíme rodinu trošku. Ako si na tom s darčekmi? Tak nič moc. Neviem, no dúfam, že nejaké tam bude mať. Neviem, či si nepísal Ježiškovi, ale že to dorazí na čas všetko. A čo by si si želal ty? Želal? Tak určite, aby v prvom rade, aby celá rodina bola zdravá aj v tom novom roku. No a veľa darčekov určite. Čo by som si zaželal? Hlavne, aby sme boli všetci zdraví, šťastní. To je to najdôležitejšie. Tak hlavne, aby sme boli všetci zdraví a aby sa nám darilo. Ako si... Minimálne tak ako doteraz. Ako si ty na tom s darčekmi nakúpené všetko, alebo ešte zajtra budeš behať? Nie, všetko už je vybavené už predtým, takže už taká pohoda. Keď som videl, koľko aut a koľko ľudí je mesiac cez týždeň, tak som mal problém sa zo 4 dňa dostať domov, takže stačilo mi to. Super, že som to kúpil predtým už. Darčeky vybavila manželka klasicky ako každý rok, takže tie mám vybavené. Čo by si si zaželal pod stromček alebo na Vianoce? Postromček. Takto je dobré. Klasické ponožky, slipy, knižka. Ale tak u nás ešte viac asi skôr o Tobiasovi, aby on mal tú... On má z toho tú najväčšiu radosť tých Vianoc. Ja hlavne by som chcel byť zdravý. A od Ježiška neviem, no. Hlavne by sme vyhrávali a pánčeka boli spokojní a rodinky naše sú zdravé. Mal si teraz čas behať po obchodoch a máš nakúpené darčeky? Tak ako maličkosti som pokúpil tento rok, ako neviem, nejak som sa na to nešpecializoval a hlavne som sa chcel čo najrýchlejšie dokopy, čiže tam sa sústredovala moja energia. Ja si želám, samozrejme v prvom rade je to zdravie, zdravie, pohodu a šťastie, to je najdôležitejšie, aby mali najbližší a veľa chuti do ďalšej roboty pre všetkých a ostatné potom príde samo, takže to sú také najdôležitejšie veci a samozrejme tohto roku si my tie Vianoce moc neužijeme, pretože 24. máme tréning a 25. letíme do Moskvy, kde 26. hráme, takže budem to musieť nejak rodine vynahradiť a takisto aj ostatní chalani, ale taká je táto KHL a prajem všetkým všetko najlepšie. Nech sme hlavne zdraví a ostatné si kúpime.